Dobrý deň, milí žiaci. Vítam vás na 3. hodine v 7. ročníku. Som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole Jana Čajaka z Petrovca. Takže, pre dnes som pre vás pripravila obvod a plošný obsah kruhu, čiže také malé zhrnutie, vlastne cvičenie. Ale predtým, než začneme, na minulej hodine som vám povedala, aby ste skúsili na domácu úlohu vypočítať plošný obsah kruhu vpísaného do štvorca so stranou 4 cm. My sme na minulej hodine robili identický príklad, kde sme mali vypočítať vlastne plošný obsah kruhu, ale opísaného okolo štvorca, tak ideme vidieť, to je analyzovať domácu úlohu. Takže hovorili sme o tom, že vlastne polomer toho nášho kruhu, ktorý je vpísaný do štvorca, bude vlastne polovica zo strany štvorca, čiže polovica z A. Takže, ak vieme, že máme štvorec so stranou 4 cm, ľahko sa dá vidieť, že polomer toho nášho vpísaného kruhu bude vlastne 4 lomené 2, čiže polomer, ktorý nám, na čím aby sme vypočítali plošný obsah, bude 2 cm. Zároveň si tu nás opakujeme aj vzorčok pre plošný obsah kruhu, takže P sa rovná R na druhú pi a ideme si pomeniť, čo vieme. Takže pi nebudeme meniť v tomto prípade. Namiesto polomeru R vsadíme, že je 2, čiže 2 na druhú pi sa rovná 4 pi centimetrov štvorcových. Nebolo zle, ak ste aj pi zamenili, že je približne 3,14, ale nie je v príklade naznačené, takže to preskočíme. Dobre, ideme ďalej. Takže prvý príklad pre dnes vraví takto. Fero má okuliare lenonky. Skla okuliarov majú tvar kruhu s polomerom 2 cm. Ak by sme chceli skla orámovať drôtom, minimálne koľko by sme ho potrebovali? Ja teraz mám nádej, že viete, čo sú lenonky, aké sú to okuliare. Čiže pomenované sú po Johnovi Lennonovi, frontmanovi Beatlesov. Takže ideme vidieť. Tu nám vraví polomer, vlastne máme kruh s polomerom 2 cm, R sa rovná 2 cm. Dávajte pozor, keďže sú to okuliare vlastne, musíme zbadať, koľko vlastne centimetrov drôtu potrebujeme, aby sme orámovali dva takéto kruhy, čiže tie celé okuliare, čiže skla na tých okuliarách. Čo my tu máme vlastne vypočítať? Potrebné je vypočítať obvod, čiže dĺžku obvodu, ale vlastne, keďže máme dostať, koľko toho drôtu potrebujeme, hajde, označím ho ako nejakú dĺžku, čiže L. Takže to vypočítame tak, že dva raz vynásobíme obvod, pretože máme tam vlastne dva kruhy, obvod kruhu. Takže to bude 2 krát R krát pi sa rovná. A teraz, keďže sa tu od nás žiada, koľko centimetrov drôtu vlastne potrebujeme, tak pi si zmeníme, že je 3,14. Takže máme ďalej. 2 krát 2, R nám je taktiež 2 krát 3,14. Sa rovná a ideme. 2 krát 2 krát 2, to je 8 krát 3,14 a sa rovná. Dávajte pozor, znamená, bude tu vlastne približná hodnota, bolo by lepšie, keby sme tam písali na miesto sa rovná približne, ale hajde, nech vás nebuním, tak necháme si tam sa rovná. 3,14 krát 8 a ideme vynásobiť 8 a 4, to je 32, 2 píšem, 3 pamätám, 8 krát 1 je 1, a, bože, 8 krát 1 je 8, prepáčte, plus týchto 3, to sú 11, 1 píšem a 1 pamätám, a 8 krát 3, 24, a tento 1
tak je to 25. Dávajte len pozor, znamená číslo 3,14 poza čiaročku má dve číslice, takže tie dve číslice musia sa nachádzať aj vo výsledku. Vlastne čítame správa naľavo, takže čiaročku sunieme sem. Takže výsledok nášho príkladu bude 25 čiarka 12 cm. Vlastne odpoveď na našu otázku, že koľko minimálne drôtu potrebujeme, aby sme orámovali tie lenonky, potrebujeme minimálne 25 čiarka 12 cm. A ideme ďalej. Nasledovný príklad taktiež príklad nejaký z praxi vraví takto. Aký je polomer cestného valca, ktorý na 20 otočení povalcuje cestu dlhú 62 čiarka 8 metrov? Prepíšte si príklad, pokým ja zotieram a ideme na výpočet. A teraz máme tu taký obrážťok, že čo je to vlastne cestný valec, aby ste si vedeli predstaviť. A ideme. Znamená, máme tu nejakú dráhu, dlhú, vraví 62 čiarka 8 metrov. A teraz, ten valec, vlastne keď ho kúkáte z boku, je tu jeden kruh, ktorý má tu nejaký polomer, čak, ktorý my máme určiť. A teraz, ten valec, čak, zamyslíte si, že je toto cesta, ten valec sa čak krúti 20 krát. Potrebné je prvo zistiť, že on keď sa skrútne raz, čak, čiže otočí a raz vlastne prejde dĺžku svojho obvodu. Takže L môžeme dostať ako 20 krát obvod toho nášho cestného valca. Ak vieme, že je L 62 čiarka 8 sa rovná 20 krát obvod, za teraz obvod nechám ako písmeno O, v tom prípade obvod sa rovná, dávajte pozor, 20 tu na násobí, z druhej strane bude deliť, 62 čiarka 8 delené 20. Obvod dostaneme, že je, keď sa podelia tieto dve čísla, to bude 3 čiarka 14. A teraz, z tohto obvodu vlastne môžeme zbadať, koľko bude náš polomer. My sme na minulej hodine taktiež spomínali, že obvod môžete vypočítať ako r krát pi, alebo obvod bude 2 krát r krát pi. Pričom pi približne zoberieme, že je 3,14. A teraz, či zameníte sem, alebo sem, je to jedno, len tu nám musíte dávať pozor, že nájdete najprv priemer a potom to bude na čím podeliť dvom. No, aj ideme napríklad sťato. Obvod praví, že 3,14 sa rovná r krát pi zoberiem, že je taktiež 3,14. Takže priemer v tomto prípade bude 3,14 delené 3,14. Čiže priemer nášho cestného valca bude 1 meter. Od nás v príklade sa žiada, že aký je polomer. Takže vy viete, že priemer je vlastne dvakrát väčší ako polomer, alebo opačne, polomer je potom dvakrát menší od priemeru, takže 1 delené 2, vidíme, že je polomer potom 0,5 metrov, alebo až chcete 50 cm. A sme ho vypočítali. Dávajte len pozor,
keď delíte, tak je to desačinné čísla, oveľa je ľahšie, keď si to podpíšete z boku, ako na spameť a urobiť potom nejakú tam chybu. Dobre, ideme ďalej. Príklad číslo 3. Vraví, vypočítaj plošný obsah tienenej časti útvaru na obrázku, ak je plošný obsah štvorca 64 cm štvorcových, pravda, že potrebný nájde ten obrážťok, evo ho. Čiže máme tu nejaký štvorec, tienená oblasť, čiže vyfarbená oblasť, a nech vidíme, ako prídeme po plošný obsah tej tienenej, čiže vyfarbenej oblasti. Dávajte pozor, takéto príklady sa často zjavujú na záverečných skúškach z matematiky, takže pozorne sledujte. Takže hajde, nech vidíme. Tu máme vlastne daný jeden štvorec. Dávaj pozor, štvorec má rovnaké strany. Aj vieme, že plošný obsah štvorca, hajde označím P štvorca, bude 64 cm štvorcových. Prvnež začneme sa rozprávať o tejto tienenej oblasti, hajde nech my vidíme, koľko bude potom strana štvorca, ak vieme, že je jeho plošný obsah 64 cm. Mám nádej, že všetci vieme, že plošný obsah štvorca sa vlastne vypočíta ako a na druhú. Takže v tomto prípade máme, že a na druhú sa má rovnať 64. Ak tu na umocňujem, z druhej strany budeme odmocňovať, takže odmocnina zo 64 vlastne bude a, čiže a bude 8 cm. Takže strana nášho štvorca, trošku nižšie zapíšem, a sa rovná 8 cm. I teraz, ako by sme my vypočítali plošný obsah tejto našej tienenej oblasti? A ideme vidieť. Čiže dáme si P tienenej oblasti sa rovná. Zamyslíte si, že ideme sa pokúsiť vystrihnúť tieto katu biele časti, čiže nie otienené časti z tohto nášho štvorca. Takže keď zoberiem celkový plošný obsah tohto nášho štvorca, keď mu odoberiem, čiže ostrihnem tieto tu 4 kúsky, pravda, že dostaneme plošný obsah našej tienenej oblasti. Druhá vec, je teraz, čo sú tieto tu 4 kúsky? Môžete si všimnúť z obrážťoka, že sú oni navzájom medzi sebou zhodné, čiže rovnaké. A kebyže ich navážne vystrihnete, čiže naozaj vystrihnete a spojíte, dostanete vlastne jeden celý kruh. Môžete vidieť, že táto čiastka je vlastne štvrtinka z tohto nášho kruhu. Takže plošný obsah tienenej oblasti vypočítame ako plošný obsah štvorca a očítame plošný obsah kruhu. Dávajte si pozor, každý z týchto príkladov je jedinečný pre seba, takže nemá nejaký všeobecný vzorec, to si vy sami musíte z obrážťoka vyčítať, že ako dostanete vlastne plošný obsah, alebo buď to môže sa hľadať aj obvod. Dobre, plošný obsah štvorca máme daný v príklade, ideme vidieť, čo bude plošný obsah kruhu. Pre plošný obsah kruhu najprv musíme vedieť, pravda, že vzorec, to bude R na druhú krát pi. Pi nebudem tentokrát meniť, ale sa vyskytuje tu na otázka, že koľko je polomer toho nášho kruhu. Môžete si všimnúť z obrázku taktiež, že polomer vlastne nášho kruhu bude polovica z tej strany štvorca. Takže ak je A8, polomer nám bude 4 cm. Takže plošný obsah kruhu bude 4 na druhú
krát pi, tak plošný obsah kruhu sa rovná 16 pi centimetrov štvorcových. Máme plošný obsah štvorca, máme plošný obsah kruhu, takže ideme vypočítať plošný obsah tienenej oblasti, čiže tienenej časti. A ideme pomeniť P tienenej oblasti alebo časti. P štvorca nám je 64 minus 16 pi. E teraz, dávajte pozor, tu na ďalej sa to vypočítať nedá, ak nezmeníte, že je pi 3,14, môžete skúsiť. Jedine, čo môžeme využiť, je, že niečo vyberieme pred zátvorku. Vy ste robili operácie s mnohočlenami, čiže rozkladali ste mnohočlen na činitele. Vieme, že 64 môžeme zapísať ako 16 krát 4 minus 16 krát pi. Takže p tienenej oblasti 16 sa nám javí aj pri prvom, aj pri druhom. Takže 16 vyberieme, čo sa povie pred zátvorku a tu nám zostane 4 minus pi. Aj na tento spôsob je oveľa ľahšie si teraz zmeniť pi, ako čo budete to robiť tu na. Takže centimetrov štvorcových, hovorím, skúste doma vypočítať 16 krát 4 minus 3,14, aj to budem používať približne, takže pi približne 3,14, tak P tienenej oblasti bude 16 krát, dávajte pozor, toto tu si odčítajte a vypočítajte, vravím, ale ak prídete do tohto kroku, takže bude aj tak dobre. Len vravím, sledujte to, čo vám povie váš pán učiteľ, pani učiteľka, takže vravím, skúste na domácu zakončiť ten príklad. Dobre, ideme ďalej. Posledný príklad pre dnes je, vraví, vypočítaj plošný obsah kruhu vpísaného do rovnostranného trojuholníka so stranou 6 odmocnín z 3 cm. A teraz nech my vidíme najprv, že čo je to, to jest aký je to rovnostranný trojuholník a čím sa on vyznačuje. Vy keď ste spracúvali Pythagorovú vetu, tak ste robili tam použitie Pythagorovej vety pri trojuholníkach, vlastne konkrétne pri rovnostrannom trojuholníku. Tak hajde, nech si najprv zopakujeme tie vlastnosti. Ako čo vidíte na obrazku, ako sa nachádza nejaký rovnostranný trojuholník, rovnostranný, má všetky strany rovnaké, samým tým aj všetky uhly rovnaké. A teraz nám, čo je také zvláštne, je, že ten trojuholník má tri výšky, ktoré navzájom sú taktiež rovnaké a tie všetky tri výšky sa prečínajú v jednom bode, ktorý sa volá ortocentrum. Znamená, A je tu na v príklade, hovorí 6 odmocnín z 3 cm. Dávajte pozor, máme vypočítať plošný obsah tohto nášho kruhu, ktorý je vpísaný do rovnostranného trojuholníka, čiže musíme nejakým spôsobom prísť po ten náš polomer. E teraz, ak si zoberiem napríklad túto výšku, tak môžete vidieť, že ten ortocentrum ju delí na nejaké dve časti, ktoré navzájom nie sú medzi sebou rovnaké. Samým tým táto menšia čiastka vlastne predstavuje polomer v
pisane kružnice, to mám nadje, že sa pametam, že do rovnostraného trojuholníka sa dá vpísať kružnica, aj okolo sa dá opísať. A samým tým táto dlhšia čiastka bude predstavovať polomer opísanej kružnice. E teraz, nám avšak tu, keďže máme nájsť plošný obsah písaného kruhu, tak potrebujeme vlastne RV, čiže polomer písanej kružnice. Ak sa dobre pamätáte, dávajte pozor, táto výška sa čak označuje písmenkom H. V rovnostrannom trojuholníku sa môže vypočítať, pravda, že ak nevieme razom vzorec, môžeme vypočítať pomocou Pythagorovej vety. Tu dávajte pozor, že je A polovica, ale máme kratší vyvedený vzorec, hovorí H sa rovná A odmocnina z troch lomené dvom. Aj na základe tej výšky vlastne vieme, že polomer vpísanej kružnice vlastne predstavuje jednu tretinu z tej výšky a polomer opísanej kružnice predstavuje dve tretiny z tej výšky. Čiže čo je cieľ? Cieľ je, aby sme my z našej strany toho rovnostranného trojuholníka zistili, koľko bude dĺžka tejto našej výšky a potom už polomer písanej kružnice môžeme vypočítať. No nech vidíme. Praví H sa rovná A odmocnina z troch lomené dvom. Ideme si pomeniť tu, čo máme. Takže 6 odmocnín z 3. Tu dávajte veľký pozor. Krát odmocnina z 3 lomené dvom. Čiže A je 6 odmocnín z 3, tak aby ste nezabudli napísať, že tu pôjde vlastne tá odmocnina z 3 dvakrát. H sa rovná, môžeme napríklad 6 a 2 skrátiť dvomi, tu bude 1, tu bude 3, čiže 3 krát, je teraz odmocnina z 3 krát odmocnina z 3, bude iba 3, takže H sa rovná 9 cm. Prišli sme po H, keď vieme, koľko je H, tak tu na druhý vzorec hovorí, že polomer vpísanej kružnice bude 1 tretina z výšky H. Nebudem písať RV, stačí, keď napíšeme R, pretože RO teraz tu na nebudeme používať. Takže 1 tretina z výšky, tak R sa rovná 1 tretina krát H nám je 9. Ak vám je ľahšie, môžete si razom zapísať ako 9 jednín. Pravda, že vždy využívajte to, čo sa vám vyskytne pri násobení zlomkov alebo zlomok a celé číslo. Ak sa dajú skrátiť, vlastne tak ich skráťte. Oveľa je ľahšie pracovať s celými číslami ako so zlomkami. Takže 9 a 3 môžeme podeliť tromi. Takže výsledok, čiže polomer našej vpísaného kruhu bude 3 cm. Aj teraz vlastne už sme prišli po ten sám koniec, že keď tam máme ten polomer, ľahko viditeľne, čiže ľahko je dostať, koľko bude plošný obsah toho samého vpísaného kruhu, čiže mám nádej, že už vieme aj naspameť. Plošný obsah hoci ktorého kruhu vypočítame ako R na druhú krát pi, tak tiež tu na pi nebudem meniť, ale budem ho len prepisovať, čiže budeme písať ho ako konštantu. P sa rovná 3 na druhú krát pi, aj potom plošný obsah nášho hľadaného kruhu bude 9 krát pi cm. Štvorcových. E teraz, samým tým to je konečný výsledok. Skúste si na domácu úlohu taktiež nájsť, koľko bude, znamená pre domácu. Skúste si vyhľadať, koľko z tohto príkladu, koľko bude polomer
opísaného kruhu do tohto rovnostranného trojuholníka vlastně H tu už máte, takže polomer bude ľahko nájsť. Skúste vypočítať plošný obsah toho opísaného kruhu. A skúste potom porovnať, však vieme, že polomer opísaného kruhu bude pravda, že väčší, ale okoľko bude väčší. Milé deti, pozdravujem vás, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na nasledovnej hodine.